Ak patríte k tým ľuďom, ktorí vždy niečo vytvárajú a zveľaďujú svoje okolie, je tu šanca pre vás. Mestská časť Praha 3 pripravila jedinečný projekt. Na městské části jsme se rozhodli letos vlastně v prvním roce tento projekt, který u nás vyzkoušet. Jde o to, že jsme oslovili občany, aby za náma přišli s projekty na zlepšení zejména veřejného prostoru. Je to projekt pro občany městské části Praha 3. Cílem je vlastně zjistit ten zájem těch občanů, jaký o to bude. V případě, že se nám to podaří, že skutečně mezi občany vyvoláme zájem, tak počítáme s tím, že bychom tuto akci realizovali každý rok. Lhůta pro posílání návrhů končí 15. dubna. Obyvateľov mestskej časti Praha 3 sme sa opýtali, či vedia, čo je participatívny rozpočet. Ježiš, neviem. Viem. Přehledný rozpočet, no. Ktorým sa všichni vyznají. Ne, to neviem teda. Bližší informace o tomto projektu občané naleznou na webových stránkách městské části Praha 3. Pri tvorbe týchto návrhov sa občania stretnú za asistencie mesta na lokálnych či tematických verejných diskusiách a susedských stretnutiach. Na nich budú môcť obyvatelia diskutovať o tom, čo chcú vo svojej mestskej časti zmeniť a ako. Spoločné návrhy potom predložia radnici k posúdeniu z hľadiska realizovateľnosti. Vrcholením je všeľudové hlasovanie o tom, ktoré z najlepších návrhov radnica zrealizuje. Gerhard Hary, Televízia Praha.